Čaute priatelia, vítajte späť na mojom kanále Gitarovo.sk. Dnes sa chcem s vami rozprávať o určitých technikách, ktoré veľmi často využívam, ktoré mi v začiatkoch veľmi pomohli okoreniť moju solovú hru. Zrazu som začal znieť ako vyhratý skúsenejší gitarista, a to všetko iba za pomoci určitých vecí, ktoré aplikujem už momentálne podvedomo. A chcem sa s vami podeliť o tieto veci z dôvodu, že naše gitarové výzvy začínajú byť veľmi populárne a v pozadí v súkromných správach mi viacerí z vás píšete určité otázky, čo zlepšiť, ako zlepšiť, posielate mi svoje videá a to ma veľmi teší, tak som sa rozhodol robiť takéto nejaké sumárne video, kde použijem práve tieto techniky, aby som vám pomohol, aby tá vaša gitarová hra stúpala na vyššiu úroveň. Takže samozrejme, rozoberme si úplne základné techniky, ktoré väčšina skúsených a dlhoročných vyhratých gitaristov už používa podvedomo, ale práve na začiatku vám to ešte chýba. A sú to techniky ako slidy, sú to techniky ako príklepy uvoľnenia, bending, vyťahovanie strún, môže tam byť tlmenie tých strún, nejaká dynamika s trsátkom, takže je toho trošku viacej a aby som to teda nezdržoval, poďme na to. Takže ako prvú techniku si rozoberme techniku menom slide. Čo to slide je, už som to vysvetľoval v niektorých predchádzajúcich videách, ale v jednoduchosti ide o to, že chcem zahrať nejaký tón, povedzme, že bude to tón A, ale tu na D strune, čiže na tretej strune, no 7. prážec. A ja ho zahrám v podstate od tónu G, čiže z 5. prasca udriem a potiahnem ho sem hore. Vypnem delay. Čiže udriem tón a potiahnem ho do druhej polohy. Alebo naspäť. Takže filozofia slajdov je v podstate v tom, aby ste nemuseli hrať všetky tóny rovno, ale aby ste si ich vedeli tak pekne dotiahnuť. Je to oveľa krajšie. No a ako také slajdy cvičiť? Cvičenia slajdov sú v podstate veľmi jednoduché, lebo predpokladám, že už viete udrieť do nejakého tónu a potiahnuť to vyššie. Ale skúšajte to po rôznych pozíciách v stupnici. K slajdom by som ešte povedal, že veľmi často ich využívam napríklad pri úvode do rôznych vyhrávok alebo gitarových sól. Miesto toho, aby som zahral rovno nejaké 2 tóny na začiatku, tak ja ten čas skrátim a tým slajdom spojím ako keby 2 tóny dokopy, že? Je to krajšie ako. Ale tam tak ako keby taká nástupná fráza, nástupný tón, môžem ho potiahnuť hlbšie. Čiže ten posledný tiež. Čiže aj takto viete aplikovať slajdy v praxi a zrazu tá hra znie lepšie, zaujímavejšie. Ďalšia technika, ktorú vám chcem vysvetliť, alebo ktorú si ukážeme, sú príklepy a uvoľnenia. Príklep, po anglicky hammer on, je v podstate podobné ako slide, zahrám prvý tón, ale miesto toho, aby som ho dotiahol, urobil slide, tak miesto toho ho doklepnem na tej pozícii, kde chcem, aby mi znel ten ďalší tón. Vždy udriem iba ten prvý tón. A naopak, uvoľnenie mi zase umožní z toho vyššieho tónu klesnúť na nižší. Čiže udriem ten vyšší tón a uvoľním. Takže to boli príklepy a uvoľnenia.
A jednoduché cvičenie na to, aby ste dostali silu do prstov, je v podstate, že budem si robiť také poltónové cvičenie, kde môžem udrieť iba prvý tón a postupne budem meniť tóny prstami. Hej, že budem priklepávať na iné polohy. Čiže toto by bolo príklep a uvoľnenie. A ako ho použiť? Keď budete potrebovať tú gitaru tak trošku rozplakať. Čiže mali by sme za sebou slajdy, mali by sme príklepy a uvoľnenia. A poďme teraz zabrnúť trošku do techniky bending, čiže vyťahovanie strún. Ale tá problematika je v podstate v tom, že ja potrebujem dotiahnuť tón, ktorý mám na začiatku, na želaný tón vo vyššej polohe. To znamená napríklad 12. prážec, struna G. A môžem ten tón buď iba potiahnuť o pol tóna na tento, čiže častokrát to používam v nejakých pekných výhrávkach. V kombinácii s príklepmi, s uvoľneniami a slidemi. Hej? Ale samozrejme, ja môžem vyťahovať ako o pol tóna. Môžem vyťahovať o celý, čiže o 2 prasce. Čiže pekne ho vyťahujem o celý tón. Alebo ho dokonca viem vyťahnuť až o 3 polohy ďalej, čiže o 1,5 tónu. Takže miesto 12. prascu budem mať až 15. Pozor, je to už na hranici prasknutia strún. Častokrát toto používam v rôznych bluesových veciach. Tam sa to pýta, aby ste to vyťahovali. Čiže toto by bol bending. Ukážem vám ešte jednu techniku pri bendingu a je to vyťahnutie postupne o ten 1 až 1,5 tónu. Ako keby... Počuli ste to tam? Bez toho, aby som to udrel ešte trsátkom druhýkrát, že... Vyťahujem ešte trošku a naspäť. No a poslednú vec, ktorú by som chcel v tejto krátkej lekcii ukázať, je tlmenie strún tu pravou rukou, kde si jemne položím tu na koniec kobylky a tlmím tóny, ktoré nepotrebujem, aby zneli. Čiže utlmím všetky, okrem tých, na ktoré chcem dať dôraz. Tie nechám znieť. No a ukážeme si to na zvukovej ukážke.
kde zapracujem všetky tie techniky, čo sme si ukázali. Verím, že sa vám toto video páčilo a posunie vás to trošku ďalej, minimálne k inšpirácii na to, aby ste si vyhľadali ďalšie z tých kopí videí, ktoré na internete sú, aby ste si jednotlivé techniky precvičili, aby to tú vašu hru posunulo na inú úroveň, o level vyššie a aby ste sa mohli viacej zapať do ďalších gitarových víziev. No a pokiaľ sa ti to video naozaj páčilo, tak môžete ho podporiť dole daním lajku, komentu, zdieľania. Samozrejme nezabudnite odoberať tento kanál, aby čo najlepšie rástol. No a ja sa budem tešiť na ďalšie video a ďalšiu spoluprácu v gitarových výzvach. Takže čaute.